hemos soñado. Peti, az anyázás most felletjátok a kamerába. A kamerára felletjátok az anyázás is, nem? Così? Ah, dobre. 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 Trošku, a to nevadí, je dobré. Šulko toho hry, to bude jak termálna. Jacuzzi. Ktorú máme jaká približne? Rýchlosť. A keď je vysoká hladina, o koľko je to väčšie? Väčšie o koľko? O koľko asi? O meter? No, je to tak, že tam, ako sme nás kupovali, tak asi 100 metrov nad tým je predná stanica. Ale tam je úplne korito. Aha. A teraz tam je 60 metrov vody. 65. A keď je fakt, že veľká voda, tak tam je 50. Ale tu sa to už viac rozplýva, lebo je to šľučie. Môžeme? Thank you.
Dobre, tak kričte na tempo. Fotky budú dobré, tam stáli, tam fotili.
Už si mali také, že pred vami, čo spadlo, hej? Akože nie, tak to bolo, že predo mnou, ale bolo tak, že som išiel do obedu, nebol tam žiadny trop, no, obedu, že išiel a už tam bol. Aha. Tí, čo zomreli pred dvomi týždňami, oni boli súkromní, nie? Oni boli súkromní, no. Oni boli bez strely iba viesť. A jak si to mohli dovoliť? Najmä s deťmi boli. A s deťmi a bez deť. Najmä dospelí a tri deti to boli. Tri prvého, čo deťa najmä. A masakér, to jak? A vraj skúsení športovci. Ideme? Vodný salón, ten musí byť dobrý šport. 10 rokov. Hej, 10 rokov? A odkiaľ ste? Odkiaľ ste? Tak musí byť. Hej, tak my sme z Košíc, tak tam má ťažko.